Vonia to ako maslo, chutí to ako maslo a predsa to nie je maslo. Čo teda jete, ak si dáte popcorn z mikrovlnky s maslovou príchuťou? V zložení na obale takýchto produktov nájdete slovo aróma. Komu to už ale napadlo, a hlavne prečo, pridávať do jedla maslovú arómu, keď tam môžete pridať reálne maslo? Tak čo to teda jete? Táto séria videí o popcorne z mikrovlnky vás nemá strašiť alebo odradiť od kúpy. Mám vám ukázať skrátka možnosti. Podľa našej a európskej legislatívy nie je potrebné na obale uvádzať jednotlivé zložky arómy. Na druhej strane, kúpili by ste si produkt, ak by ste vedeli, že obsahuje diacetyl alebo butaldion či propylenglykol. V Amerike, kde už zažili aféru maslovej príchute v popcorne, už mnohí výrobcovia uvádzajú na svojich obaloch popcornu text bez maslovej príchute s obsahom diacetylu. Tam to považujú za nebezpečné a my s tým problém nemáme. Zoberte si také pivo. Ak sa pri výrobe piva pokazí proces kvasenia alebo sa nedostatočne zahreje, pivo obsahuje diacetyl. Také pivo by ste nepili. Ak diacetyl obsahuje maslový popcorn a navodí vám chuť a vôňu masla, tak je to v poriadku? Ako nosič arómy sa často používa spomínaný propylenglykol. Táto látka sa síce nachádza aj v ústnych vodách a zubných pastách, ale tiež veľmi účinne zabije hmyz v rôznych lapačoch. Je to perfektná nemrznúca látka a dokáže imitovať dym napríklad v elektronických cigaretách, na koncertoch spevákov alebo cvičení hasičov. A popcorn z mikrovlnky? Všetko preto, aby ste zažili chuť a vôňu masla bez masla. Na budúce, ak budete mať vy alebo vaše deti chuť na popcorn, prekonajte vlastnú pohodlnosť a pripravte si ho doma v panvici s trochou oleja alebo masla. Vybavené. V ďalšej sérii videí o popcorne z mikrovlnky si povieme niečo viac o palmovom tuku a o samotnom obale popcornu z mikrovlnky. Vidíme sa.